Mestská plaváreň mala už byť zatvorená z dôvodu jej rekonštrukcie, keďže súkromný investor posunul práce, v prevádzke bude ešte do 31. marca. Samotná rekonštrukcia začne teda v apríli a následných 12 mesiacov by tam mal vládnuť pracovný ruch. Na vynovený športový areál s vnútornými i vonkajšími bazénmi si musíme teda ešte počkať. Otvorenie zrenovovanej plavárne je v pláne na júl 2018. Po decembrovom mestskom zastupiteľstve je už jasné, že na predaj bude 7 nových pozemkov na výstavbu rodinných domov v lokalite pod Starým Cintorínom. Radnica teraz vyhotoví nový geometrický plán a pripraví verejno-obchodnú súťaž. Najmenšia parcela bude mať takmer 700 metrov štvorcových, najväčšia necelých 800. Podmienky i najnižšia vyvolávacia cena budú známe po februárovom zastupiteľstve. Spoločnosť GP Trans Plavnica chce ťažiť kameň v priestore Stará Ľubovňa Marmon. Ročne by tam mala vydolovať 50 tisíc tón stavebného kameňa, a to počas 6 rokov. Mesto by získalo z nájmu ročne 2000 eur plus za 1 km štvorcový 661 eur ako úhradu za dobývanie priestoru. Poslanci zatiaľ prijali tento zámer iba informatívne, žiadosť predloží spoločnosť na ďalšie rokovanie.